je to zrejme ovplyvnené prostredím, ktoré tam bolo, že sme žili vlastne uprostred majority a tak vlastne aj kultúrne sme boli takí bikultúrni. Aj tá slovenská, aj tá rómska kultúra proste nejak, sme ju vnímali proste ako svoju kultúru. Popri tom proste sme sa zúčastňovali aj rôznych takých stretnutí, čo aj treba s Romami, treba z Miňan, hej, to boli muzikanti, boli nám ako známi, pomerne blízki, takže najmä s touto skupinou. Ale to bolo tak raz, dvakrát do roka, keď bol odpust, no tak oni prišli samozrejme na odpust a tak, no a sa stretli u nás. Takže bola aj zábava, aj tejto zábavy sa zúčastnili aj neromovia. Čiže rozprávali sme doma rómsky, vonku po slovensky a to bolo také normálne, prirodzené. Takže s tým nejaký problém sme nemali. To bolo v rodine môjho otca. U môjho strika sa rozprávalo len po slovensky a jediné striko vedel po rómsky. Synovia nerozprávali ani jeho dcery, ale keď sa vydali na Spiš, tak tam sa naučili. Lebo sa dostali zase do toho takého silného rómskeho prostredia. Takže tam vlastne si osvojili ten rómsky jazyk. Taký ako slovenčina pre Slovákov, ruština pre Rusov, pretože vlastne jazyk je inštrument. Jazyk je to, čo urobilo z človeka. Z tej biologickej bytosti bytosť sociálnu. Je komunikačný prostriedok, je kognitívny poznávací prostriedok, takže bez jazyka sa nedá proste zaobísť a ak by nebolo jazyka, tak my by sme boli zrejme iba na tej úrovni zvierat, možno vyšších. Ale vlastne jazyk a myslenie a proste to sú spojené nádoby a to vlastne vytvorilo tú sociálnu skutočnosť a prostredie, v ktorom vlastne dneska žijeme a vlastne nás to determinuje. Možno viac ako to prírodné prostredie, aj keď samozrejme aj toto je veľmi dôležité a to je takisto determinujúce. No a rómsky jazyk, samozrejme je to jazyk národnostnej menšiny. Jazyk, ktorý vlastne prišiel z úplne iného prostredia do európskeho prostredia a vlastne bol niečím, čo sa tá majoritná spoločnosť proste nevedela s týmto vyrovnať, pretože sa obávala, nerozumela tomu jazyku. Bol zakazovaný, nerozvíjal sa v takých jazykových inštitúciách alebo jazykovedných inštitúciách, aké existovali, čo treba už v minulých storočiach. Existoval viac menej živelne proste v tých rómskych rodinách, v rómskom prostredí, v rómskych osadách. No a prijímal, absorboval do seba množstvo slov z prostredia, v ktorom Rómovia žili. Čiže, čo aj treba na Slovensku, z tých dialektov, najmä rovnako prenikali tu prvky z gréckeho jazyka, z perštiny, z arabského jazyka a mnohých ďalších, balkánske jazyky. Čiže, ale opäť to nepovažujem za niečo zlé, pretože vlastne aj do slovenčiny prenikajú ešte aj v súčasnosti mnohé slova z angličtiny, dajme tomu, alebo z nemčiny a aj z maďarčiny. Čiže je to zákonitý proces, prirodzený a rómsky jazyk teda je podobný teda v tomto. Na druhej strane však rómsky jazyk stal sa najmä po 89. roku jazykom, ktorý sa začal rozvíjať aj literárne. A to zvyšuje jeho hodnotu.
To zvyšuje jeho hodnotu, stal sa jazykom umeleckým a to aj napriek tomu, že stále existuje vlastne vo forme dialektov. Aj keď hovoríme o nejakej spisovnej romčine, v praxi stále sú to dialekty, ktoré sa používajú a preto vlastne je treba ustažiť do istej miery teda čistotu toho jazyka v tom zmysle, aby sa tie pôvodné slová obnovili, najmä tam, kde už v minulosti boli nahradené cudzými slovami, čo aj treba slovenskými alebo narečovými. Pritom vieme, že existujú, pravda, teda rovnocenné rómske výrazy. Veľmi typickým prejavom toho sú napríklad skutočnosť, teda tej bežnej praxi, to, že mnohí Rómovia neovládajú v rómskom jazyku číslovky. Hovorí po rómsky a odrazu povie slovenskú číslovku. Pritom Rómovia majú svoje číslovky, ktoré vlastne boli jednak pôvodné a potom aj prevzaté, napríklad z gréčtiny. Takže ja som aj raz tak zastavil dvoch mladencov, keď som išiel do práce a som ich počul rozprávať, tak som ich zastavil a som im vysvetlil toto, lebo im to bolo ako normálne, že takto rozprávajú. Čiže jazyk treba jedným slovom kultivovať, rozvíjať, dávať mu proste takú tú kultúrnu hodnotu, lebo je prejavom kultúry. Kultúra bez jazyka nie je možná. Takže národ, ktorý nemá svoj jazyk, nemá ani svoju kultúru. No a už potom samozrejme vzniká pochybnosť o tom, aký je to národ. A či vôbec je to národ. No, takže Rómovia svoj jazyk majú a aj napriek tej dialektologickej rozmanitosti, ktorá v Európe, treba v tých rómskych komunitách existuje, v podstatnej miere dá sa dorozumieť. Vo väčšine prípadov určite. Nám snať najmenej zrozumiteľný je dialekt olašských Rómov, lebo ten je ovplyvnený viac menej rumunčinou a niektorými tými rumunskými a maďarskými vplyvmi. Ale zase naopak oni ovládajú náš dialekt, takže komunikácia možná je. No, myslím si, že to, že sa začala sa písať poézia, začala sa písať próza, že sa rozvíja dramatické umenie, umožnilo vlastne už hovoriť naozaj o rómskej kultúre nielen v tej podobe folklórnej, že Rómovia spievajú, hrajú, tancujú, ale aj v tej umeleckej úrovni proste, čo mňa osobne teda ako veľmi teší a veľmi si to vážim, že vlastne k tomu došlo. Ďalej urobili sa dosť významné preklady zo svetovej literatúry do rómskeho jazyka a tento proces určite bude prebiehať ďalej. Takže ten rómsky jazyk sa bude vyvíjať. No, iný problém je samozrejme v jeho bežnom používaní jednoduchými ľuďmi v rómskych osadách a tak. Tam, ako som hovoril, teda sú vážne problémy v jazyku. A aj to je dôvod, prečo vlastne je málo použiteľný priamom ako vyučovací jazyk. Ako priamy vyučovací jazyk. Ako podporný, áno, to je dobre, to je potrebné. Tam, kde je to aktuálne, kde tie deti potrebujú proste tento podporný jazyk v svojej materinskej reči, ale ako vyučovací jazyk, môj osobný názor je dlhodobo, že zatiaľ nie, pretože nie je vlastne dostatočne vybavený odbornou terminológiou. No jednak je to dosť veľká izolácia týchto ľudí v tých osadách, uzavretosť.
Potom samozrejme aj to, že teda o tento jazyk sa nikto nestaral, proste existoval tak, ako existoval a prenikali do ňoho proste tieto miestne proste pojmy a slova. To, že vlastne tieto osadové, povedal by som, jazyky vlastne neboli ani odborne rozvíjané, tak vlastne vymizli, alebo proste odstranili sa nejakým takým prirodzeným spôsobom mnohé pôvodné rómske slova. Ja si spomínam, že ako dievčatá z Čaklova, rómske dievčatá sa smiali zo svojho deda, že na ocot hovorí šut. No a keď som sa ich pýtal, a ako mal povedať, tá octos. Čiže vlastne to je neuvedomenie si toho, že rómsky jazyk má naozaj teda svoje pojmové označenia na mnohé rôzne predmety bežného života, ktoré je treba používať. No a takých príkladov je naozaj veľa. Takže preto hovorím, že vzniká z toho taká hatlanina slovensko-rómska alebo v tej maďarskej oblasti jazykovej na juhu a na juhovýchode zase maďarské slova. Keď som bol na jednom rodičovskom združení v Košiciach na strednej umeleckej škole, tak tam sa riaditeľ pýtal rodičov, že ako sa povie zrkadlo po rómsky. No a jedna Rómka, taká staršia pani, hneď odpovedala, že tikeris. To je maďarské označenie zrkadla. Nie gendalos, ale tikeris. Takže toto je ten reálny stav jazyka. To, čo máme tu, to je dobre samozrejme, že takýto slovník existuje a už je ich viac. A zrejme sa budú proste vytvárať ďalšie, možno aj na tej úrovni odbornej terminológie. Toto musí preniknúť postupne vlastne aj do tých rómskych lokalít. Ja ani nemám odvahu momentálne povedať, že do rómskych osád, lebo to je náročný proces a to je dlhodobý proces. Proste ťažko očakávať, že to v krátkom období niekoľkých rokov sa tak stane. To určite aj spisovná slovenčina sa nevyvíjala takýmto spôsobom, ale to bola šariština, to boli rôzne iné miestne dialekty, ktoré sa bežne používali a iba hrstka intelektuálov sa zaoberala tou spisovnou slovenčinou a začali ju používať ako literárny jazyk a podobne. Čiže chce to proces, a to je proces historicky dlhodobý. S tým samozrejme musí napredovať aj vzdelanie a vzdelávanie, vzdelanostná úroveň, lebo v opačnom prípade ten proces nebude prebiehať. No a samozrejme integrácia. To, že dneska presadzujeme inkluzívne prístupy ku vzdelávaniu, k sociálnemu životu, aj napriek tým mnohým ťažkostiam, nepochopeniam, s ktorými sa stretávame, myslím si, že tento proces bude musieť raz preraziť, ale opäť to bude trvať dlho. Pretože sociálna adaptácia mnohých rómskych komunít, ktoré žijú proste v sociálnej, ale aj duchovnej biede, vlastne nie je možná v krátkom čase. Ano, tieto komunity sú vlastne nezaradené, nevtiahnuté do života spoločnosti, sú na okraji, sú proste marginalizované, ano, a vlastne obohnané akýmsi čínskym múrom. Čiže toto je vlastne to, čo bude brzdiť rozvoj. Aj keď môj pocit, alebo môj názor je taký, že to som raz aj napísal, že bieda, chudoba nemusí byť prekážkou pri vzdelávaní. Môže byť motiváciou. Ale to zase chce uvedomelosť a chce aj pomoc zo strany kompetentných, mám na mysli teraz najmä tú školskú oblasť vzdelávaciu,
učiteľov, riaditeľov školy vôbec v ich prístupe. V každom jazyku vznikajú aj nové slova. Je to proces. Ak by sme porovnali slovenčinu z 20. rokov minulého storočia a súčasnú, napríklad listy, čo písali americkí Slováci domov, tak možno by sme sa aj zasmiali, ale to odráža vlastne ten stav slovenčiny, aký bol v tom čase. A aj rómsky jazyk podlieha tomuto procesu, samozrejme, že sa tu objavuje nutnosť. To nie je dobrovoľnosť, to je proste nevyhnutnosť vytvárať neologizmy, vytvárať nové slová, zaraďovať ich do jazyka, tak ako si to život vyžaduje. Ja dosť často som prekladal zo slovenčiny do rómčiny alebo naopak a svojho času som dostal takú žiadosť zo Slovenského štatistického úradu urobiť preklad daňového cenzu v poľnohospodárstve. No a toto bola skoro pohroma, pretože rómsky jazyk nie je jazykom roľníkov, poľnohospodárov. Skôr naopak. A teda neboli tam ani mnohé odborné výrazy pre poľnohospodárskú problematiku a tam bola nutnosť vytvárať nové slova, neologizmy, prípadne urobiť ten preklad stručným opisom. Áno. Takže tento proces je a myslím si, že ujíma sa aj v rómskom jazyku. To vidíme, čo ja viem, aj v tvorbe niektorých rómskych spisovateľov alebo ľudí, ktorí sa jazykom zaoberajú, že teda vkladajú, aj v tomto slovníku sú takéto slová. Áno. Treba povedať, že mnohým obrovskej väčšine Rómov nie sú známe, lebo oni ich nepoužívajú. Málo sa dostávajú do obehu. Teda medzi obyvateľstvo rómske, ale už existujú a myslím si, že teda dostávajú sa do slovníkov. Dostávajú sa do nejakých odborných textov a tak, ako som strašne hromžil pri tom preklade, lebo to bolo namáhavé, ťažké, tak nakoniec som bol hrdý, že som to zvládol. A na štatistickom úrade proste boli spokojní, lebo vlastne mali takýto preklad. Čiže tie nové slova sú nevyhnutnosťou, je nutné proste ich zavádzať. Pokiaľ teda nemáme pôvodné slova na označenie nejakých realít, o ktorých chceme proste pomenovať alebo písať. Určite mal by sa vyvíjať pod nejakou inštitúciou a mali by to robiť odborníci na jazyk. Nie takzvaní odborníci alebo samozvaní odborníci, áno, ale naozaj odborníci na jazyk, ktorí proste sú odborne pripravení a ktorí vlastne by mohli v tomto smere urobiť väčší krok dopredu. Pod akou inštitúciou, možno, že to ani nie je až také podstatné, ale určite by to mala byť nejaká vedecká inštitúcia, alebo minimálne vzdelávacia inštitúcia. Nie nejaká politická, nie nejaká z oblasti tretieho sektora a tak ďalej, pretože nie je tam záruka odbornosti, áno, ale naozaj teda taká vedecká inštitúcia, tak ako existuje jazykovedný ústav slovenského jazyka, tak nejaký taký mini ústav rómskeho jazyka v rámci možno toho jazykovedného ústavu by mohol byť nejaká sekcia alebo takto, ktorá by sa týmto zaoberala. Ano, ktorá by sledovala aj rozvoj, čo nám treba, z literatúry, rozvoj poézie, kultúry. Lebo to sú súvislosti, ktoré vlastne sú normálne, prirodzené a teda navzájom súvisia. Takže tak si myslím, že teda buď na pôde Slovenskej akadémie vied, jazykovedného ústavu tejto akadémie, alebo potom nejakej inej vzdelávacej
inštitúcií, prípadne na katedre vysokej školy, ktorá však má k dispozícii odborné týmy. Lebo na ľuďoch záleží. Na ich kvalite, ako sa môže rozvíjať potom ďalej jazyk. Zo strany Rómov, bežných Rómov, tento problém ich netrápi. Tento problém je viac záležitosťou tej vzdelanejšej vrstvy Rómov, intelektuálov, stredoškolských a vysokoškolských vzdelaných, ktorí chápu, vedia, o čo ide, áno, a akú hodnotu teda jazyk má a kultúra. Takže je to viac záležitosť tejto skupiny ľudí, ale to je typické aj pre iné národy. My prežívame niečo také, čo Slováci prežívali možno na začiatku 19. alebo na prelome 18. a 19. storočia. No. Prípadne Česi. Hej. Čiže myslím si, že asi v takýchto reláciách by sa mal rozvíjať tento jazyk. Lebo ani tí, ktorí dnes, aj keď všetka česť im za to, čo robia, ano, lebo pravdu povediac, vlastných odborníkov mnohých nemáme, možno niekoľkých. Takže aj za to vďaka, čo sa robí a urobilo, ale treba sa pohnúť ďalej, pravda, tam už je treba mať jazykové vzdelanie na potrebnej odbornej úrovni. Za celý čas, mám 68 rokov, tak už to si aj pamätám, a zúčastňoval som sa, ako viete, v rôznych týchto procesov. Za celý čas som nezaregistroval ani jeden jediný raz naozajstný záujem, čo ja viem, teda na ministerstve kultúry, na ministerstve školstva, naozajstný záujem vytvárať podmienky preto, aby sa tento jazyk rozvíjal. Tu a tam sporadicky sa dali peniaze na to, aby sa spracoval šlabíkar. Dali sa niekomu. No, Dežo Banga je pôvodom učiteľ, stredoškolský, je v kultúre známy človek, samozrejme je to osobnosť, tak on sa stal tvorcom šlabikára. Prizval k tomu mňa a pána Zemana, no a ešte pani Macejkovú z Košíc. My sme pôsobili ako recenzenti a ja keď som ten šlabikár videl, on bol krásny. Ale ja som obrázky nehodnotil. Hodnotil som vlastne ten iný obsah vecný. Tak prvé, čo ma napadlo, že tomu deti nebudú rozumieť. A my deti nemôžeme miesto rómskeho jazyka učiť cudzí jazyk. Lebo im len sťažíme situáciu. Takže ja som na to aj upozornil, som napísal 20-stranovú recenziu, lebo som považoval to za veľmi dôležité. Bol to môjho pohľadu prvý šlabikár, ktorý sa vlastne urobil. Čítanka bola dobre spracovaná, zaujímavá, pekné články tam boli, takže tam som nejaké výhrady nemal, skôr naopak, ale k šlabikáru som výhrady mal a som ich aj presne vymedzil, pomenoval a zdôvodnil. No a pán Banga vtedy aj ako slúbil, že to všetko napraví, pokiaľ som neodišiel. No a potom zostalo to všetko zase tak, ako to urobil. Takže naozaj sa potom v týchto iných lokalitách, kde sa rozpráva iným týmto dialektom, nedal použiť. Deti tomu nerozumeli v školách, učitelia to skúšali. No. Tak toto potom niekoľko prác, ale to bola skôr vedecký záujem pani Hipšmanovej, ktorá sa dlhodobo venovala problematike jazyka, histórie Rómov a robila obrovskú výskumnú prácu. Ano. Je škoda, že proste tak tragicky zahynula, lebo ešte aj dneska by mala čo povedať určite. Tak vlastne
pri rozhovore s ňou, pri jednom stretnutí v Spišskej Novej Vsi na nejakom seminári alebo konferencii, tak ona strašne chcela sa so mnou rozprávať po rómsky. No tak sme sa rozprávali pri káve a ona povedala, že táto naša prešovský dialekt, ona ho poznala ešte zo stretnutí s pani Lackovou, lebo to boli také priateľky, hej, tak jej sa najviac ako tento dialekt pozdával. Ale mal som jednu skúsenosť ešte, bola u nás na návšteve jedna Indka. A bola u nás doma. A chcela, aby sme rozprávali po rómsky. Tak som rozprával po rómsky a ona vtedy konštatovala, že používam mnohé indické slova. No, takže takéto osobnosti tu boli. Je neochota aj zo samotných Rómov, tých vzdelaných Rómov, ktorí chcú okolo jazyka robiť, je neochota prijímať nové veci. A toto sa mi nepáči, lebo pri bežných pomenovaniach vecí miesto rómskeho slova používajú stále tie cudzie proste s koncovkou S. Takže toto je zase otázka, či do akej miery bude potrebné a pre tých ľudí jednoduchých aktuálne, aby tento jazyk vedeli. Lebo ak tento jazyk nebudú potrebovať, tak nebudú akceptovať. Ale to znamená, že ak dojde ku zániku jazyka, tak zaniká aj národ. Zaniká aj národ, lebo potom ako sa ten národ prezentuje navonok, že existuje. Ak nie jazykom a kultúrou.